Tak, pekný večer, že poslucháči, priatelia a sledovatelia. Ešte chvíľočku. Tak. Určite sa pamätáte na rôzne relácie ešte v roku 2021, keď som vám tvrdil na Rade Slovenskej republiky, že prichádzajú tie dane, viete, na tie vaše domy, potom aké musíte mať, dáme tomu pri predaji vašej nehnuteľnosti dokonca, plus ešte, aby to nebolo málo, ešte aj pri prenajmaní vašich domov, budov, to viete všetko, viete, to je nešťastný ETS, tzv. ETS 2, ale ďalšie veci. To si vám pamätá, vtedy veľa ľudí si mi tu nadávalo, že? Určite si pamätáte, písali ste dokonca, keď som vás vyzval do toho parlamentu, boli tam určite komentáre, nadávky, posmešky, všetky možné veciam, že čo ja to rozprávam, za nezmysly, nadávali si mi do hlupákov všetkých možných veciach. Určite si to pamätáte, inteligentné meráče, všetky možné veciach, že? Veľmi dobre si to pamätáte. Ale takisto aj poslucháčov príkaz republiky z LSNS. Oni tvrdia vám, že sú proti digitálnej peňaženke Európskej únii, proti Parížskej dohode, že sú proti toho EDAS 2.0 a všetky možné veciam. Že ja som si musel všetky dokumenty prejsť, pretože nedávno došiel nový vládny návrh zákona, ktorý oni vám tvrdili totiž, súčasná vláda, koalícia, opozícia a europoslanci, že nič takéto nebude, dokonca ani tie nešťastní ETS 2. Že určite viete všetky možné veciach. Totiž došiel zákon, ktorým sa mení, doplňa zákon číslo, hej, tamto je sa všetko píše, o energetických hospodárnostiach budov, je to zákon 555 z roku 2005, zbierky zákonov energetickej hospodárnosti budov a o zmene doplnení niektorých zákonov z nej neskôrších predpisov. Prosím ťa, Marián Kotleba, Milan Mazurek, Suja, Ďurica, všetci do jedného. Dosť vás sleduje zákony, pretože to, čo schválený ETS 2 nešťastne ešte na jeseň 2024 roku, tam bolo všetko dávno schválené, ETS 1, ETS 2, všetky možné veci, len treba to čítať ľudia zákony a neblbosti, keci, kamarské veci o nejakú Tarabu, Danka, proste všetky do jedného, či to opozícia, koalícia, alebo europoslanci. Viete, keď došlo, tam vložili určité zákony, aj tu 555, následne o ďalšie veciach, tam máte to článko o tých domoch. Je to všetko vedené. Lenže takisto tam uvedené zákony, príklad ako staný zákon. To viete však, ktorý prišiel do platnosti minulý roku vo februári 2025 pod číslom 25/2025. Lenže to bola novelizácia jednoho zákona. Rád by som sa spýtal, prosím ťa, Marián Kotleba, celý LSNS, proste všetci do konca republiky. Vy takisto, Mazurek, keďže točil si videjka v Európskom parlamente, ako kričia proti digitálnej peňaženke Európskej únii a všetky možné veci. Pamätáte sa? Určite áno, však. Tak sa spýtam novelizáciu zákona 205 z roku 2023 zbierky zákonov. Návrh poslancov na Rade Slovenskej republiky Miloša Svrčeka, Jaroslava Karahutu, Jozefa Lukáča na vydanie zákona a o zmene doplnení niektorých zákonov vo súvislosti s reformou stavebnej legislatívy. Tá nová legislatíva, ktorá došla minulý roku, len doplnila túto. Je to parlamentná tlač 1498. Z 24.2.2023. Hlasovanie totiž bolo, tam máme všetko vedené, ja som si to ponachádzal. A totiž sa tam jednoznačne špecifikuje v tomto zákone, stanovenom zákone, ten nešťastné ego-elemente digitálnej peňaženky Európskej únii, 305. Čo sa svetia 4 krát. Viete, to má ten súvis, čo sa týka vaše tej dane, viete, cez digitálne platformy na vaše rodinné domy, proste na kompletné veci, pri nákupe majetku, všetky možné veciam. A vy ste konečne pokopili, o čom to je stanovený zákon. A o čom o tých energetických budovách, všetko je to kompletný silný všetkých zákonov. Prosím ťa, Marián, ja vám prečítam, ako bolo hlasovanie, aby ste ma pochopili. Hlasovanie bolo 9.5.2023. Tretie hlasovanie, ako záverečné hlasovanie, 17 hodinu 38 minútu. Takže Olano za, Klub Smer, všetci do jednoho za, aj Blaha za, Fico, Robert, všetci do jedného zla. Klub Sasky sa zdržali hlasovania, akorát Baraník proti bol a Benčík Jan proti, Klub Smer rodina za a poslanci, ktorí nie sú členmi poslaneckých klubov. Belousský Martin za,
Kupa Štefan za, Medvecký Adrián za, Pellegrini Petr za, Saková za, Urban Miroslav za, Bolchadžian za, Čepček Martin za, Kočiš Eduard za, Kroščák Jan za, Lašáková Ľubica za, Puci Robert za, Šlosar Rastislav za, Tabák Romana za, Žiga Petr za, Borguľa Martin za, Ďurica Andrej za, Hatraková Katarína za, Krupa Peter za, Linhard Patrik za, Raši Richard za, Suja Miroslav za, Taraba Tomáš za, Žintianská sa zdržala hlasovania, Ferenčák Jan za, Kotleba Marek za, Kufa Filip za, Mazurek Milan za, Mizik Stanislav za, Sulanová Magdalena za, Šuta Eštok Matúš za, Tomáš Erik za, Vorobielová Slamena sa zdržala hlasovania. Aby ste konečne pochopili. Kto sa televizoval parlamentu Tlač, si otvoríte ten dokument, musíte pochopiť ako celok, aby sme sa dostali do toho závera. Takže legislatívny proces, tento parlamentné tlači 1498 z roku 2023 predložilo volebného obdobia. Dole máte schválené znenie zákona. Takže. Takisto tam vložili 555 z roku 2005 zberky zákonom. Hej, to je tá, čo vám za chvíľku poviem, pretože došla novelizácia zákona ešte v roku 2019, to vám za chvíľku vysvetlím, aby ste pochopili celý jeden celok, keď vám kričia proti Parížskej dohode. Tento zákon, ten takisto je tam vložený 555 z roku 2005 zberky zákonov, ktorý bol následne novelizovaný na jeseň 2019 roku. Tam vložili Parížskú dohodu všetkým možným veciam. Európske nariadenie z roku 2018 roku, aby ste pochopili o tom ETS, áno, lebo to sú tie veci. Tak. Takže. Takže sa píše zákon číslo 305 z roku 2013 zberky zákonov o elektronickej podobe výkonu pôsobnosti orgánov verejnej moci a zmene doplnení niektorých zákonov, zákon o e-governmente. Znení zákona číslo 273 z roku 2015 zberky zákonov. Kto si vás pamätá, tento zákon bol schválený v 2013 roku, lenže následne došla novelizácia tohto zákona v 2016 roku až 2018 roku. Do tohto zákona totiž vložili ďalšie zákony, príklad, čo sa týka digitálnej peňaženky Európskej únii, 910 nariadenia z roku 2014 zbierky zákonov, systému EIDAS 2.0, frameworku na zavedenie povinnosti EU ID. Čo sa číta pre chvíľku menný zoznam, všetci doslovne hlasovali za. Neskôr, v roku 2025, došla novelizácia sladeného zákona, kde tieto veci ďalšie tam vložili, ale v obrovskom takisto procese, pretože tam takisto vložili, čo sa týka zákon o hnojivách a všetkým možným veciam. O týchto zákonoch o hnojivách asi viete, pretože čo sa týka do klimatickej neutrality, vaše pozemky musia byť týchto vecí a bez použitia domáceho hnoja. Asi viete však, pretože tento zákon bol danejšie schválený. Čo vám to takisto Tarabovci, Kupovci kričali, že sú proti všetkým možným veciam a potom schválili s tým, že zákaz hnojenia domácim hnojom, či to je zjedený krávským, prvé 3 mesiace, keď niečo zasiete, vtedy v tom čase, keď naviac vaše zelenina a ďalšie veci potrebujú hnojenie. To sú len také veci, aby ste pochopili. To je jeden zákon. Teraz znova sa vrátime k tomuto zákonu, ktorý bol teraz predstavený, ktorý sa bude za niekoľko dní hlasovať. Ľudia musíte pochopiť ako celok. Takže znova ten zákon, ktorý sa doplňa 555 z roku 2005 zberky zákonov o energetickej hospodárnosti budov a zmene doplnenia niektorých zákonov z nej neskorších predpisov. Teraz na rokovanie vlády Slovenskej republiky totiž v decembri 2025 roku totiž bolo a predstavilo to ministerstvo dopravy pod Jožkom Rážom. Aby ľudia si ma pochopili. Tento zákon 555 je takisto vložená takisto o tom, o emisných kvótach. Viete, ten zákon 2024, ktorý tam vložili, ETS 2, ETS 1, všetkých možných veciach. V tom samom zákone, ako o tých emisných kvótach, aby ste pochopili ako celo, pretože takisto teraz došiel do tej Národnej rady Slovenskej republiky zákon o tých katastrofálnom úrade. Však to som nedávno robil vysielanie. Je to tak? Je. Teraz si každý z vás môže overiť, tam máte čísla zákonov, ktoré sú priamo prepojené na to nešťastné ETS 2 o obchodovaní emisných kvót. To viete, tie uhlíkové stopy a ďalšie tie nezmysly. ETS 1, 2, všetky možné veciach.
Že takisto v tomto tak spadá takisto ten zákon 555. Následne, aby to nebolo málo, máme tam následný zákon 25/2025 zbierky zákonov, lenže aj 205 z roku 2023. Za čo hlasovali vaši úžasní bojovníci, ako sú Republika a LSNS, Smeráci, Tarabovci, všetci do jednoho zahlasovali. Áno, aby si konečne ľudia pochopili. Tento zákon o tom energetickej hospodárnosti budov a zmeni doplnení niektorých zákonov totiž vsunuli do jedného zákona, a to je z 18. septembra 2024, o čom som písal, viete o tých domov ETS 2. Je to, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 414 z roku 2012 zbierky zákonov o obchodovaní s emisnými kvotami a o zmene doplnení niektorých zákonov v znení neskôrších predpisov, a ktorým sa menia a doplňa niektoré zákony. Práve tento zákon 205 z roku 2023 je tam vložený. Následne ...555 z roku 5 zbierky zákonov, to si za chvíľku vysvetlíme. Áno. Za chvíľku si ten zákon vysvetlíme, pretože prichádza tá novelizácia z tohto zákona. Vieš, Marian, ja som si tiež našiel hlasovanie toto zákona, ktorý bol novelizovaný 13.9.2019 roku, ten zákon 555 o tých domoch. Prosím ťa, Marian, nechceš niečo ľuďom povedať? Najhoršie to, že v roku 2000, aj dokonca decembra 2020 roku, keď ste menili zákon, ktorý je vložený o tých emisných kvotách, keďže vy kričíte proti Európskej komisii však, je to tak, chlapci? Je. Pretože z 1. decembra 2020 roku dokonca vy ste hlasovali vôbec proti. Žiadnej ani celé kompletné LSNS, pretože v roku 2020 roku je to zákon o energetickej efektívnosti a o zmene doplnení niektorých zákonov, znení neskôrších predpisov, a ktorým sa menia doplnení niektoré zákony. Pri hlasovanie bolo 1. decembra 2020 roku. Dobre počuješ. Tento zákon je takisto, čo som pre chvíľku vám čítal o tej emisných kvótach. Hej, takže o tých emisných kvótach všetky zákony sú tam zhrnuté pre pochopenie ľudia, aby si ma pochopili. Vieš, Marian, vy kričíte, že ste proti Európskej komisii všetkým možným veciam, áno? Tak práve 25 písmeno K sa slovo komisiou nahrádza slovami Európskou komisiou. Následne sa tam vložili delegovaný akt z 11. decembra 2018 roku, je to Zelenoroská dohoda. Mám pravdu, chlapci? A z nej delegovaného nariadenia komisie z roku 2019, takisto tej Zelenorskej dohode. Ja sa vás pýtam, Kotlebovci, všetci do jedno, pretože Mazurek takisto bol v 2020 roku ešte SNS. Jak bol Suja, Ďurica, všetci do jedno, do šlaka s vami, sa vás pýtam, jak je to možné, že si nehlasujú do šlaka s vami proti? Viete ľudia, ja som to článko tých rodinných domov o tom ETS 2, keď si napíšeš na www.dostaneslovensko.online, napíš si tam s veľkým ETS. Dneska budeš mať po pravici také rodinné domčeky, ten článok si otvor. Tam máš práve to nariadenie z decembra 2020 roku. Prečo chlapci vám nehlasovali proti, keď dneska kričia ako Mazurek všetci do jedného, že sú proti všetkým veciam a chlapci nehlasovali vôbec proti? Tam máte vloženú tú Zelenorskú dohodu. Lebo takisto sa to vzťahuje, pretože ETS je v skutočnosti Parížska dohoda a Zelenorská dohoda a klimatická neutralita. Takže tieto veci vám tam sunuli. Absolútne nikto nehlasoval proti. Dobre počuješ. Takže toto bude čítať ten zákon o energetickej efektívnosti a o zmene doplnení niektorých zákonov, je takisto o tom teple, regulácii tepla, klimatické veci. To sú brutálne veci, aby si ľudia konečne pochopili. Áno. To máme ďalší vec. Takže ten zákon, ktorý sa mení v súvislosti s reformou štátnej legislatívy z 9. maja 2023. Takže do toho vložili všetky zákony, aby si ľudia konečne pochopili, áno? Tak, toto máme vysvetlené. O tom katastri som nedávam vysvetľoval, máte takisto tam čísla zákonov.
o katastre nehnuteľnosti a o zápise vlastníckych a iných práv. Hej, teraz prichádza takisto cez digitálne peňaženky Európskej únii. Ako sa nedávno vám vysvetľoval, a už dneska 7. myslím tam dávali, vložili na to Národnú radu Slovenskej republiky a ide sa o týchto veciach hlasovať teraz na Rade Slovenskej republiky, sa budú určovať teraz výbory, gestorský výbor, ktorý hlavný ten výbor sa bude teraz o týchto veciach zaverať a potom koncom mesiaca januára sa bude hlasovať na plenárnom zasadnutí na Rade Slovenskej republiky. No a presne, čo som niekoľko rozprával, je tam aj ten slavný zákon 25 z roku 2025, lenže ten zákon 25, ako už viete, z roku 2025 je takisto prepojený priamo na digitálnu peňaženku Európskej únie podľa zákona 5 z roku 2013 zbierky zákonov. Všetky zákony sa týkajú výlučne na digitálnu peňaženku Európskej únii. Tieto zákony takisto máte vložené, čo sa týka práve nielen ten ako katastrálny úrad, hej, máte tam vložené stané zákony, 305, proste digitálna peňaženka Európskej únie, všetky môže veciam, lenže takisto prepojený s zákonom ako o tom notárstve, takisto na digitálna peňaženka Európskej únie, lenže tieto zákony máte presunutý, dáme tomu o tých budovách, o tých emisných kvótach, tieto zákony musíte tam hľadať, ľudia, vy nemôžete hľadať jedno slovíčko, musíte celý zákon si prejsť. A ktorý zákon, ktorým sa s tým zákonom prepája a z akého dôvodu? Nakoniec zistíte všetky dôvody, ako sa píše novelizácia zákona, vládny návrh zákona o bankách, o tej klimatickej neutralite. Teraz si zoberte kompletný balík všetkých tých zákonov a tam cez tú nešťastnú digitálnu peňaženku Európskej únii, kde ju uložili do každého jedného zákona. Nikto nehlasoval pre týmto veciach, chápeš? Nikto. Ani váš Mazurek, ani váš Kotleba, ani váš Fico, ani Taraba, ani Danko. Absolútne nikto. Už to ľudia ešte pokopte raz a navždy. Lenže máme ďalší obrovský problém. A ten zákon, pretože do vládneho návrhu zákona o tých bankách vložili klimatickú neutralitu, ktorá je vložená takisto o tej istých kvótach. Teraz si zober, že všetky zákony od vašich domov, 555, proste 321, hej, všetky zákony, 414, do tej 414, prepáčte, je vložený klimatická neutralita. Chápeš, všetko kompletné veci. Každý jeden zákon. A teraz na ten záver si prejdeme, ktorý teraz nedávno bol predstavený návrh zákona. Tak teraz dobre počúvajte. Takže sa píše vkladať čiarka slova znižovanie emisií, budovy nahrádza slovami budov a jednotiek budov. Dobre počuješ, ale pozorne počúvaj a prosím, nebuď za soba zaladený, nedívaj sa nikam, proste sústreď sa, čo ti teraz rozprávam. Je to návrh zákona. Ja ti poviem na číslom človek, aby si konečne pochopil. Takisto sa to zameraný na zvýšenie počtov budov s takmer nulovou potrebou energie narazil slovami obnovy budov. Vidíš, už sme tu. Že vám chlapci tvrdili, že to Taraba niečo zarezal. Nik nezarazal, len to posunuli od 1.1.2028 roku, ako sa píše v týchto zákonoch, totiž do konca roka 2027 musí byť kompletne pripravená legislatíva, čo sa týka oblasti CO2 dane cez digitálne peňaženky Európskej únie. Dobre si počul. Tak sa píše v zákonoch. Takže tu sa píše, v paragrafu 2 sa za odsek 1 doplňa písmenami G až L, ktoré znejú. A teraz dobre počúvaj a pozorne. Výpočet a zverejňovanie potenciálu globálneho otepľovania počas životného cyklu budov. Už si pochopil, čo sa tam píše? Lenže sa píše, ako som predtým kričal v roku 2021, pasporty obnovy budov. Lenže cez digitálnu peňaženku Európskej únie 305 z roku 2013 zbierky zákonov, tu nešťastnú 910 je dá z bolky. Tuto máš napísané. Lenže by to nebolo málo, to za chvíľku si budete vypočuť ten zhrnutie tohto zákona. Takže požiadavky na infraštruktúru udržateľnej mobility a v budovách a ich blízkosti. Dobre počuješ. Mobilita, ako sa oni chlapci píšu, dokonca aj to, čo som rozprával o tých nabíjacích stanicách, to bude sa čudovať. A prečo, aký cieľ je tie vaše nešťastie bicykle? Presne ako som kričal v roku 2021, tie cestičky, čo vám budujú, čo sa to tešíte, je to proti vašim autám. Ako sa dokonca do návrhu zákona píše, pretože každý domček musí mať nabíjacú stanicu pre vaše bicykle. Než aby to nebolo malo. Každý dom musí mať parkovacie miesto na tie vaše blbé bicykle, všetky možné veciach. Nie na auta, na bicykle. Toto je obnova budov. Lenže do toho takisto kladajú zákon o hnojivách. To je čo? Takisto sa píše požiadavky na inteligentné budovy. Takže vy ste mi tvrdili, že ja som v roku 2021 tu rozprával nezmysly. Tak sa došla pýtam, všetci voličov, či si spravo zľava, čo znamenajú požiadavky na inteligentné budovy.
Čo myslíš? Digitálna peňaženka je o čom asi, ten QR kód? Že je to presne ako to bolo v Číne? Bez toho to sa nikam nedostaneš. Ja si rozprávať, že to má blbosti? Vážne? Dobre. Takisto nezávislé systémy kontroly pasportov, obnovy budov a indikátorov inteligentnej pripravenosti pre inteligentné merače súdruhovia. A vy ste, čo si mali do šlaka rozprávali všetci do jedna na tom celom Slovensku? Čo to rozprávaš, ty si blázon? Nie. Teraz kto je blázon, prosím? Ja sa slušne pýtam, kto je teraz dneska blázon? Dobre, počuješ, každý jeden dom musí mať inteligentné merače. Keď som vám písal o týchto domoch už niekoľko rokov, a inteligentný meračov. Dokonca, že tie inteligentné merače boli schválené v 2007 roku, však píšte Harabín, do šľaka všetci do jedného, ste to všetko schválili, aj Zančí Bolosovú, všetci do jedného. Preto bol pád Radičovej vlády. Keby ste to poriadne čítali, pochopili by ste, čo to bol celkový cieľ. Tam to bolo dávno schválené. Od týchto programov som ja to čítal. Každý jednu vec som si prečítal, pretože aby nikto nič nemohol argumentovať, nemohol ma nikto napadnúť, či dokonca tam v rôzne veci, chápeš ma? Preto dneska sa politici ma boja, dokonca všetci sekty aktivistov rôzne hnutia, pretože čo potrebujú? Ďalej sa píše, dobre počúvaj, čo sa píše, požiadavky na kvalitu vnútorného prostredia budov, vrátanie vplyvu slnečnej energie v budovách, všetky možné veciach. Tu sa píše, budovy, ktoré sú stavbami pre obranu štátu, hej, lebo oni si toho vyňali. Presne ako som tedy písal, pretože ako sa píše energetická trieda A, B a C, len tie budú rešpektované. Ostatné platíte dane, všetci do jedného. Chápeš? Všetci do jedného. Okrem samostatných bytových jednotiek alebo administratívnych budov armády. Lebo som toto vyňali. Dokonca haly na sklade, najmä tomu slamy, tieto sú z tohto vyňaté. Ostatné všetci budú platiť dane. Prepojené na digitálne peňaženky Európskej únii a každý jeden dom, každá bytová jednotka musí mať inteligentné merače. Ako sa píše oficiálny dokumentov z parlamentu, kde sa zverejnil, ako šetrí elektrickú energiu. Chápeš, má aký spôsobom inteligentné merače. Oni toto budú riadiť. Tam sa doslovne píše, ľudia, ja som si nevymýšľal. Máte tam všetko černé na bielom. Inteligentné siete pre vaše inteligentné domy, všetky možné veciam. Toto je inteligentné čo? Všetko riadené cez umelú inteligenciu. O tom je tá budúcnosť vaša QR kódy a dokonca tá nešťastie digitálne peňaženky. Tam sa doslovne píše. Mama mia. Následuje hostný zákon 25 z roku 25, zberky zákonov, stavný zákon a v zmene doplnení niektorých zákonov. Máš tam vložený stavný zákon je o čom je, prosím vás? No presne o týchto veciach, netreba to čítať. Tu sa dokonca jednotkou budovy, hej, sa píše. Čas budovy, poschodie, alebo byt v budove, chápeš? Na každého z nás to ide. Na každého, či máte tam telové byty, je plniť jedno. Na každý iné byt to ide. Takisto, hej, hĺbkavá obnova budovy, je významná obnova budovy a to ďalšie veci. Hej, budovou s nulovými emisiami je budova s veľmi vysokou energetickou hospodárnosťou, ktorá nie je horšia ako nákladov optimálna úroveň. Dokonca sa nám ešte prelapí, o koľko percent sa môže. To, čo nie je všetko. Hej, takisto osvetlenie vklada slovo za zabudované osvetlenia rôzití cez umelé inteligencie. Systémy uskladňovania elektrickej energie a teplnej energie. Chápeš, čo toto vlastne sa deje, ľudia? No koľko z vás majú peniaze pri vašom domčeku? To je jedno. Teraz si zober, že minulý rok bol takisto schválený zákon, prísny zákon, čo sa týka regulácie na hypotéky, požičky, ďalšie veciam. Je to obrovský prísny zákon, čo 80% populácie nebude mať prístup k peniazom. Chápeš? Toto nikto nesleduje tie zákony. Sledujete totálne sprostredné na tých sociálnych sieťach. Takisto dávajú, hej, v prvé vete sa na konci pripájajú tieto slova. Pre nákladovo, hej, optimálnu úroveň budovy s takmer nulovou potrebou ako energie. To sú ďalšie brutálne veci. A toto máte, keďže vám oni tvrdili, že zastavili ETS 2 na vaše domčeky, naše veciam, tam je svet do šľaka kde. Tu sa píše jednoznačne. Nová budova, hej, takisto sa musí navrhnúť tak, ako som kričal, že nové budovy už nebude šancu mať postaviť nikto. Sa píše, sa musí navrhnúť tak, aby sa optimizoval jej potenciál výroby elektrickej energie na základe slnečného žiarenia na mieste. Nová budova musí mať nulové emisie. Ty si dom do šľaka nepostavíš. Nebudeš mať pol milióna eur. Od 1. januára 2028.
Ak ide o novú budovu, ktorá vlastní verejný subjekt, od 1. januára 2030, takisto ak ide o každú novú budovu. Jak som písal články v roku 2021-2022, že do konca roku 2030 to všetko končí. Mal som pravdu? Ja sa do šľaka pýtam, či som mal pravdu. Mal som však. Vieš, ty nebudeš mať na tie dane. Keď tam do toho takisto vložil ten zákon stavebníctva ďalšie veciam, pretože o tých stavných výrobkoch, ak študoval takisto zákon stavných výrobkov, je takisto tam iné zvratené ideológie, zelené. Takže takisto na báze QR kódu, pretože to schválili v Európskom parlamente, však Milan Uhrík, mám pravdu, do šľaka s tebou. Takisto sa píše, technicky a ekonomicky uskutočniteľné, že každá nová budova, sa musí plne vybaviť samoregulačnými zariadeniami na individuálnu reguláciu teploty v každej miestnosti. Chápeš? Každý dom. Lenže oni tam chlapci spomínajú, že to musia byť aj staršie domy. Tam mi vysvetlí. Regulácia cez také samé inteligentné meráče, ktoré oni si určia teplotu bytu, či máš na 17 stupňov, na 17 stupňov, si skončil. Chápeš ma? Tak čo ty do šľaka chceš, aby decko ti sedelo nejaké svetry? Sme my normálni? Nová nebytová, takisto aj nebytové budovy s novými emisiami musí byť vybavená meracími riadiacimi zariadeniami na monitorovanie a reguláciu kvality vzduchu vo vnútornom prostredí. Všetky možné veciam. Projektant je povinný splnenie minimálnych požiadaviek. Ešte aj oni dostali požiadavky, čo musí mať a tak ďalšie, každý domček. Takisto odseko 4, pranápuhy ako 4. odseku 10 až 11. Odhadovaným ekonomickým životným cyklom sa rozumie dostávajúci odhadovaný ekonomický životný cyklus budovy. Podľa rozsahu požiadaviek, chápeš? Oni ti budú určovať, koľko ten tvoj domček má ešte životný cyklus. A kde spadá do toho životného cyklus, je skončil. Jednoduchá odpoveď, chápeš ma? Verejnými subjektami sa naučí odseku 2 písmena A rozumejú orgány verejnej správy a nimi zriadené organizácie, ktoré nemajú priemyselný ani obchodný charakter, takže aj pre nich takisto spadá. Následne delegované nariadenie komisie z roku 2025 pod číslom 2273 z 30. júna 2025, ktorým sa doplnia smernice Európskeho parlamentu z roku 2024, pokiaľ ide vytvorenie rámca plánovacej metodiky na výpočet nákladov optimálnych úrovní, minimálny požiadavek na energetickú spolahlivost budov a prvkov bodov. Veď kto to čítal z vás? No nikto z vás nečítal. Vie, o čom to je? Sa musí vypočítať ako straty a ďalšie veci, čo sa týka oblasti energie, vašom rodinnom domčeku, bytu, všetkým možným veciam. A tým pánom sa budú ďalšie veci odvíjať. Vieš, akým spôsobom? No čo si myslíš asi? Takisto sa píše, že to je národný plán obnovy. Ale čo sa tam píše národný plán obnovy? Čo myslíte? Zelená dohoda, emisné kvóty, na dopravu, dopravu, na leteckú dopravu, na vašu osobnú dopravu, na nákladnú dopravu, na všetky energetické veci, vaše domčekov, či máš takú chatové oblasti, všetky môžeme veciam. Proste tým, čo dneska máte chaty, ste skončili s nimi. Vy neutiahnete. Dneska ľudia, koľko, 70% možno populácie má problémy, takisto na tej elektrické energie vo svojich bytoch. A teraz si zober, máte chatové oblasti, ľudia, ja som to vám kričal v 2021 roku, poďme to, teraz ešte nie, až potom, keď bude neskoro. Čo ste robili? Nič, nadáli ste mi. Dneska to tu máte čo na bielom. Tu sa píše, Národný plán obsahuje opatrenia a postupy na zabezpečenie obnovy fondov. Bytových budov takisto. Cieľ dosiahnuť klimatickú neutralitu, vysokoenergeticky efektívny a dekarbonizovaný fond. Ďalšie veci. Prehľad fondov budov podľa typov budov a ich podiel vo fonde budov. Tak chápeš, to je fond budov. Viete, čo to sa jedná, no? Klimatický pásiem založený na štatistických vzorkách a databáze energetických certifikátov. Chápeš, už to máš vložené? Klimatický pásiem. No kde to asi máte klimatické pásma? No čo myslíš? Že by ti mali dedinka v tých horách? Je to tak však? Mamma mia. Takisto prehľad kapacít v sektore stavebníctva a energetickej efektivnosti energie z obnoviteľných zdrojov. Vnútroštátne ciele a merateľné ukazovatele pokroku vrátane zníženia počtu ľudí postihnutých energetickou chudobou s cieľom dosiahnuť klimatickú neutralitu. A znova sú tie dedinky. Mamma mia. Áno, pretože dneska tu sa jednoznačne píše a zmena existujúcich budov na budovy s novými emisiami.
Áno, pretože dneska mnoho tých modulantov na tých sociálnych sieťach, lebo on býva v dedinke, takže na neho ten zákon není platný. Vážne, není platný. Teraz si zober, že budeme mať všetci plné digitálne peniaze v Európskej únii, ako sa takisto píše toto zákone. Nebudeš mať? Tu sa takisto naše píše, dáme tomu, keď sa bude predávať ten byt, alebo dom, všetko, musíš mať ten pasport na energetický, ako ten energetický pasport. Lenže digitálnou platformou. Takisto, kto bude každý mať byty, pozemky, nehnuteľnosti, musí mať ten pasport energetický. Lenže digitálny. No ako ty ho prenajmeš? Tam sa doslovne tie veci píšu, ako som kričal pred tými mnohými rokmi, že proste musíš dokázať, že či môžeš predať a ďalším veciam. Teraz si zober, že tento zákon je prepojený s bankami a dokonca o tým istým kvót. Kto chce predať dom, takisto ponúka tie služby na ten nájmy a ďalším veciam, musí spadať do týchto bodov. Ak nie, si skončil. Ty ten dom nepredáš. Ani chatu nepredáš nič. Takisto sa píše, hej, maximálny práhových hodnot energetickej hospodárnosti do roku 2040, hej, tu sa do naše píše, tu sa všetko proste píše. Pasport obnovy budovy, paragraf 4c, tu sa jednoznačne píše, pasport obnovy budovy. Pasport obnovy budovy je dokument v digitálnom formáte. Vidíš, čo to máš? O priebehu hĺbkovej obnovy budovy prispôsobenej konkrétnej budove s náruhou maximálneho počtu krokov, hĺbkovej obnovy a opatrení, ktorými sa výrazne zlepšia energetická hospodárnosť budovy alebo jednotky celej budovy, toho vášho bytovke. Navrhnutý krok musí obsahovať technológiu a materiály, ktoré sa majú použiť, odhadované náklady a hodný čas na vykonanie každého kroku a tiež porovnanie s minimálnymi požiadavkami na energetickú hospodárnosť budovy a zníženie emisí skleníkových plynov. Máš to tam uvedené, alebo nemáš? To je čo? Si dneska sa tvrdší asi, či nie? Ťažko sa to počúva, lenže na to ľudia si boli varovaní. Takisto, osoba s odbornou spôsobilosťou podľa právu 6, odstavec 1 až 3, ďalej len oprávnená osoba, vyhotoví pasport obnovy budovy v spolupráci s vlastníkom budovy na základe uskutočnej obhľadky budovy na mieste. Si skončili ľudia. Ani oplatky ti nepomôže ti nič. Takže pasport obnovy budovy sa môže výlučne vyhotoviť spolu s energetickým certifikátom podľa právu 7. Aké bolo paragraf, čo sa týka certifikácie schválený? Len A, B a C. Koľko má dneska rodinných domov a tých bytových zložiek totiž, alebo týchto bytoviek jednotiek, koľko má na Slovensku, koľko percent na Slovensku, koľko má? No koľko im má? No čo myslíš? No koľko im má? Že majú, dáme tomu, že maximálne premere 5 domčekov v nejakej dedinke? Ostatní koľko majú? To je čo? A mestná koľko ich to asi môže mať? Následne pasport obnovy budovy sa vydáva prostredníctvom informačného systému podľa paragrafu 9 odstavec 3 písmena E. Písmena A. Vieš, čo to je systém? Tento systém musí byť kompletne prepojený dokonca katastrálnym úradom, notárskym úradom, všetkým dokonca každým systémom, pretože hlavne ide o to, chceš niečo, aby si každý mal prístup, hlavne si hovoriť informácie, skutočné hodnoty a informácie o tvojej nehnuteľnosti. Či sa dá predať, alebo nie. Či sa dá kúpiť, alebo nie. Čo si myslíš ty? Takisto sa píše pre budovy, pre všetky, ktoré počúvajú, pre koho to musí byť. Pre budovy a jednotky budov, takisto, ktoré sa predávajú alebo prenajímajú novému nájomcovi, alebo ak sa nájom predĺžuje. Pre budovy, ktoré vlastnia a užívajú verejné subjekty, takisto. Pre všetkých si pochopil, že nie bez týchto vecí ty to neprenajmeš proste nič. Sú tam možnosti, ako sa píše, len za to zaplatí sa 2 daň. Si myslíš dneska, že nejaká rodina bude mať, dáme tomu, že pôjde do podnájmu nejako, pretože dneska ľudia budú chodiť do podnájmu, do tých nájmov, pretože na to financie že budú mať. Dneska ľudia nemajú financie. A keďže zákon sprísnili, čo sa týka na hypotéke, požičky a úvery, nedávno v minulom roku to sprísnili, si zober dneska, koľko 10% nebude mať umožnené totiž na tú hypotéku na nič. Dneska máme obrovské problémy s touto prácou. Je to tak, ľudia? Lenže nie mojou vinou, vašou vlastnou vinou. Nezadoj vlastnú vinu, proste nedá vynikať, kde si inde. Vynik si ty sám. Na to si ľudia boli upozorňovaní, varovaní. Dal som všetky dokumenty, tuto máš napísané červené na bielom. To nie je môj vymysel. Bohužiaľ. Všetko takto nechali sa to ďaleko zajsť. Máte to znova prečítať? O tom pasporty a všetky možné veci, ja ti to znova prečítam.
platí pre budovy a jednotky budov, ktoré sa predávajú alebo prenajímajú novému nájomcovi, alebo ak sa nájom predlžuje. Pre budovy, takisto, to je písmeno odstavcu B, ako písmeno B, a dokonca pre budovy, ktoré vlastnia a užívajú verejné subjekty. To je čo? Tak čo, predáš ten svoj domček, dáš do podnájmu, bez toho nejakého digitálneho pasportu na báze QR kódu, z digitálneho peňaženku Európskej únie 305 zákona, bez zbierky zákonov o argumente, lebo tento zákon tam je vložený. A zákon 305 je predsa, ako sa špecifikuje, no predsa tá nešťastné 910 z 2014 roku však naradenie o geomente EIDAS 2.0. Vidíš, Pavel Morku, kde sa jednoznačne uvádza totiž pre klimatické ciele a ďalších zvrateností záviesť digitálne peňaženky Európskej únie. To je čo? Nie? Tak si tam čítaš, to je zákony. Údaj o vypočítanom potenciáli globálneho otepľovania od 1. januára 2028. Pre všetky nové budovy takisto od 1. januára 2030 a dokonca 1. januára 2028 a je dokonca budovy celkou podlahovou plochou väčšou ako 1000 m2. Vidíš všetky, takže bytovky, proste koniec. Následne, paragrafu 7.2 písmena B sa slova jej samostatnej časti nahrádzajú slovama jednotky budovy za zníženie prevádzkových emisí skleníkových plynov a zlepšenie kvality vnútorného prostredia budovy alebo jednotky budovy. To sú tie byty. Dobre, chlapci to urobili, či nie? Výborne, ja si myslím, že perfektne však. Takisto nezávisle od významnej budovy, len zmenou prvkov balovej konštrukcie alebo posúdenie možnosti prispôsobenia funkčnosti vykurovacieho systému vetrania a systému prípravy teplej vody pri efektívnosti nastavenia teploty a zároveň aj posúdenie zostávajúcej životnosti technického systému budovy alebo jednotky budovy alebo nahradenia vykurovacieho systému alebo klimatizačného systému. Toto všetko spadá do tej vašej klimatickej neutrality. Ak si tomu teraz počúva pozorne, ak dobre chápeš veciam, ja ti nemám čo na túto veciach vysvetľovať, ani toto zákona, toto paragrafu, pretože to je jasne zrozumiteľné, že čo sa týka vo všetkých oblastiach. Takže obnova, čo sa týka zateplenia budov, vykurovací systém, takisto sa týka ohrevu vody, všetky možné veciam, všetko proste musí spadať do klimatických cieľov. Máš na to peniaze? Budeš mať na to peňažky? Čo si myslíte? Koľko dneska máme starých domčekov, pretože minulý roku v januári, keď som dával tie veci vonku, ešte po rokaní vlády Slovenskej republiky z 15.1.2025 a tam vložili plán obnovy budov, že dáme tomu pre ako v Banskobystrickom kraji, koľko tam je niekoľko tisíc domov, ktoré je potrebné obnoviť. Takisto schválili s tým, že sa budú totiž robiť, platiť reklamné letáky pre rodiny, všetky pre každého z nás, informácie a prečo nie je správne vykurovať drevom, prečo je správne to a to. Vidíš, všetko si budeme platiť my sami. Veď ľudia, treba čítať zákony, treba čítať rokovania vlády a blbosti, klamstva nejakých aktivistov, nejakého zora a všetky možné veciach. A nejakých rôznych tých hnutí však. Len čo robia si kopujú veci, následne vám čo rozprávajú, len nás voľte, čo mne je platné za niekoľko rokov, samé nejaké voľby, keď tie zákony prichádzajú teraz do platnosti. Keďže digitálna peňaženka Európskej únie, ten zákon 305 z roku 13 zbierky zákonov, jednoznačne píše, že do konca roka 2026 každý členský štát, dokonca, pretože my to máme schválené po vzoru Nemecka a dokonca Rakúska, samozrejme, ďalšie členské štáty Európskej únie to ešte nemajú možné tie veci pospaľované, no my už ich máme. Sme povinní takisto mať minimálne 80%, totiž populácia Slovenskej republiky, mať povinné digitálne peňaženky Európskej únie podľa zákon 305. Spokojní? Teraz si zober, že tento zákon máš takisto na kompletné veci, na nehnuteľnosti a všetky možné veci. Dobre, čo urobili chlapci? Takisto, oprávnené osoby, odborne spôsobila osoba, nahrádzajú slovami oprávnená osoba, následne tam doplňujú, za slova jej, samostatné časti nahrádzajú slovami jednotky budovy. Takže jednotka budovy, to už aj viete, je to váš byt. Či to je jednozbový byt, pivnica, či to je dvojzbový byt, trojzbový byt, štvorizbový byt, všetko do toho spadá. Spokojní? Dobre chlapci vymysleli. Takisto, čo sa týka certifikácie, pasporty sa píše paragrafu 8.2, sa písmeno C doplňa tretím bodom, ktorý znie. Takisto, čo sa týka pri výstavbe, po významnej obnove, pri prenájme budovy alebo jednotky budovy, alebo pri predĺžení nájmu ukázať uchádzačovi o kúpu alebo nájmu budovy, alebo jednotky budovy elektrický certifikát, aj s pasportom.
Pokiaľ nespadá do týchto veci, ten, čo chce prenajímať, ten, čo chce predávať, má smolu. Tak čo na to dneska poviete? Viem, dneska si mnoho ľudí povie, že ja mám vybonovený dom, čo všetky môžem veciam. Lenže pozor, lenže vykonávacie jednotky a ďalšie tie systémy ste povinni do toho inštalovať inteligentné merače, kde vám štát bude riadiť vašu spotrebu elektrickej energie, vykonávacie jednotky a všetky možné veciam. Preto dneska takisto, ako sa už majú ako doplňať do tých bytových jednotiek a rodinných domov, takisto má práve každý vstúpiť na váš pozemok, dokonca môže dať silné rozhodnutie a prísť vám kontrolovať, či máš inteligentné merače, dáme k tomu pri spotrebe elektrickej energie. Aj v vykurovacích jednotkách. Niekto má radiátory, niekto má polové vykurovanie. Dáme má také miestnosti. Tak čo chlapci, dobre to vymysleli? Teraz si zober, ako sa zverejnili dokumenty ešte, myslím, že pred 2 rokmi, a takisto minulý roku, aj v roku 2024, aj 2020 minulý roku sa tam zverejnil, práve z Európskom parlamentu totiž, ako na, poviem to kršmou rečou, ako na zníženie spotreby elektrickej energie. Vieš, čo sa týka tej nešťastnej energopomoci, je takisto cez inteligentné merače. Kto to študoval ten zákon, tak to máte napísané čierno na bielom. A takisto minuloroková médiá písali totiž že a čo sa týka vlastne tej energetickej pomoci, takisto tam jednoznačne písali o montáži inteligentných meračov, aby donútili tzv. Ľuďom, poviem na rovinu, aby oni tam najprv píšu ako inteligentný merač o kontrole spotreby elektrickej energie, že následne, keď dáš inteligentné merače, ako dneska montujú Veľkej Británii, Nemecko a ďalších členských štátov Európskej únii, doslovne ako sa stalo v Nemecku totiž, a keď odmietla montovať jedna pani lekárka v Nemecku, že si nedáva žiadne inteligentné merače, spoločne prišla, odpojila. A takisto sa stalo totiž, že inteligentné merače totiž začali regulovať spotrebu elektrickej energie a teplo. Toto máme aj tu. Presne ako písali minulý rok hlavné médiá podľa toto zákon o energopomoci, že inteligentné merače totiž ukáže ľuďom ako, viete ako jednoznačne tam napísané, ukáže ľuďom ako si čo, proste regulovať spotrebu elektrickej energie. Je veľmi známe, ako sa schváľoval ten proces ešte v 2007 roku až 2012 roku o klimaticky neutrálnej Európskej únii, totiž tam vložili inteligentné siete a inteligentné merače. Inteligentná sieť je asi čo, prosím ťa? Vieš, tie výpadky prúdu totiž sa prechádza totiž na riadenie cez umelú inteligenciu. Aby umelá inteligencia cez inteligentné siete ti mohla totiž riadiť tvoj život krásny v krásnej inteligentnej budove a cez inteligentné merače. Lebo toto obnova budov 555 spadá do týchto vecí. Presne ako sa dá do týchto vecí píše. Inteligentné budovy, riadenie všetky procesy, tepla, energie a cez inteligentné merače. Dobre to chlapci robili? Teraz si zoberieš, že ten zákony, ako som spomínal, všetky tie zákony, čísla zákonov, ktoré nájdete všetky týchto zákonov, o tej emisných kvótach takisto je tá klimatická neutralita z roku 2021. Teraz si zoberieš, že tento zákon je vložený na vládnom návrhu zákona o bankách. Tento vládny návrh zákona o bankách sa vám dal von. A kto ho čítal, takisto máte tam, dáme tomu, lebo do týchto zákonov takisto dávajú, o zákon o tých matrikách, o tých katastrálnom úrade, zákon boj proti praniu špinavých peňazí, terorizmu. Vieš, aby sa na čierno nepredávali pozemky a domy. Vieš, preto to tam máme to vložené. A preto všetko dávajú na digitálnu peňaženku Európskej únii pod veľkou zaštitou boj proti praniu špinavých peňazí a terorizmu. A daňovým hlavne únikom. Vieš, pranie špinavých peňazí, daňové úniky sú to, keď to robíš bez fakturácie, bez všetkých možných veciach. Vidíš, ako to krásne urobení? A teraz si zober, ak ten vládny návrh zákona prejde, totiž, lebo tam vložili to európske nariadenie ďalšie, ten špeciálny úrad na kontrolu daňových únikov a všetkých možných veciach do vládneho návrhu zákona v bankách, lenže máte aj to, čo je vložené o tých emisných kvótach, kde to zhrnuje všetky tie zákony, aj tento zákon, zhrnuje do vládneho návrhu zákona o tých bankách do klimatickej neutrality. Lebo klimatická neutralita, aká sa dosledne píše, totiž na riadenie totiž a zníženie emisných kvót. A prečo sa tam všade píše o to nešťastné 910? Digitálna peňaženka Európskej únii. Takisto aj vlastník nebytovej budovy s nulovými emisiami a ďalšími je povinný zabezpečiť jej vybavenie meracími a riadiacimi zariadeniami na monitorovanie a reguláciu kvality vzduchu vo vnútornom prostredí. Hej, to sú ako tie nebytové budovy. Viete. Takisto.
Takisto sa píše technicky a ekonomicky uskutočniteľné, je vlastník budovy povinný zabezpečiť budovu hodným zariadením využívacím slnečnú energiu. Máš takisto uvedený zemný plyn? Na energie? Vieš o tom zemnom plyne, keď som vám rozprával v roku 2021, že čo to môže spôsobiť a za akýmto účelom. Keď si ma pamätáte, čo v roku 2021, keď ma vtedy začali kričať, že nie je toľko plynu, potom vám tam písali všetci do jednoho, prejdite na té elektro. Pamätáte si ma? Ja som vám vrábil, že to klamstvo, pretože ak na to prejdete, už nebude nikdy v živote návrat k týmto veciam, pretože to všetko to chcú robiť a tí ľudí, aby prešli na elektrickú energiu pod inteligentné merače. Ľudia, pamätáte si ma ešte v roku 2021? Ale určite áno. Takisto, ekonomicky skutočniteľné je vlastník nebytovej budovy s technickými systémami budovy podľa práv 2 odstavec 1 písmena B 4. bodu povinný zabezpečiť vybavenie budovy automatickým ovládaním zabudovaného osvetlenia. Do 31. decembra 2027, ak ide o určený menovitý výkon vyšší ako 290 kW, potom do 31. decembra 2029, ak ide o určený menovitý výkon vyšší ako 70 kW. Vidíš? Na všetky budovy. Takisto sa to píše o nebytové budovy, aj na nej sa to bude takisto všetko veci stiahovať. Bytová budova paragrafu 8b. Takisto sa veľa píše o nových bytových jednotkách, budovách, takisto. A tu sa píše o týchto veciach parkovacích miesta. A teda dobre počúvajte. S viac ako 3 parkovacími miestami pre auta a bytová budova s viac ako 3 parkovacími miestami pre auta, ktorá prechádza významnou obnovou, musí mať inštalovanú kabeláž pre najmenej 50% parkovacích miest pre elektrické vozidlá a vedenie rozvodov pre elektrické káble. Pre ostatné parkovacie miesta pre autá, ktoré umožňujú neskôršiu inštaláciu nabíjacích bodov, pre elektrické vozidlá, bicykle na elektrický pohon a iné typy vozidel kategórie L. Za ďalšie sa píše najmenej 2 parkovacie miesta pre bicykle pre každú bytovú jednotku budovy. Tak čo? Vieš, v roku som ti písal jeden článok, čo sa týka návrhu zákona o tej nabíjacích stanicách. A tam sa doslovne píše o týchto domov. Pamätáte sa? Ja som tie veci vám dával. Čo to môže všetko spôsobiť? Vieš o to, že tie bytové budovy sú značne podľa čoho? Cieľa agenty OSN, 8. cieľa agenty OSN pre 15-minútové mesta, pretože je známe, pretože to sa už nepíše veľmi o tých vašich úžasných benzínových a dieselových autičkách a dokonca ani pluginov, ani tí, čo máte spomenovačov aut. Preto sa musí na naše píše, že o tých koľko percent musí byť parkovacie miest, takže pre ďalšie nové budovy, dokonca pre ďalšie, do určitého obdobia, sa na píše od 1.1.2028, už musí byť najmenej 50% parkovacích miest pre elektrické vozidlá a pre vaše elektrobicykle. Dobre to chlapci vymysleli? Perfektne však. Tu sa ďalej píše najmenej 2 parkovacie miesta pre bicykle a pre každú bytovú jednotku. Pre každú bytovú jednotku. Počul si dobre? Pre každú bytovú jednotku. Takže najmenej 2 parkovacie miesta pre bicykle pre každú bytovú jednotku budovy. Máme 10 bytov, takže dáme si 10 krát 2. Koľko potrebujeme miesta na parkovanie vonku? Budeš mať miesto pre to auto, alebo nebudeš mať? Nebudeš mať však. No kde budeš parkovať? Pamätáte si ma, keď som ešte v roku 2021 rozprával, že ako chcú robiť s tými mestami a s tými autami? Že sa budú výlučne robiť parkovacie miesta mimo mestskej oblasti? Že potom sa bude cestovať tou inteligentnou dopravou? A čo sa píše v projekte Ten-Tech? Začal hlasovať vaša úžasná republika v Európskom parlamente 24.4.2024, ten samý deň aj na Rade Slovenskej republiky. Pamätáte sa? A čo sa tam píše? Že by inteligentná doprava a inteligentné pre inteligentné mesta? Presne toto je definované tam. Tak choď ďalej tleskať, aj tie, čo sa týka parkovacia politika, je v skutočnosti proti vašim autám. Nie, že mesto chce zarábať, je to všetko klamstvo, podvod. Je to donútiť, ako dostať ľudí z toho centra mesta von. A tie vaše bicykle, prosím vás, aké to ekologické, tie vaše nabíjacie bicykle, prosím ťa. No čo to asi môže znamenať? Vieš, aby si sa mohol rýchlejšie presúvať. Vieš o to, že také mesto sa testuje dokonca v Holandsku? O tom som písal, je to veľmi známe. Také inteligentné mesta sa keď budujú dokonca v Košiciach, viete, tej sekcie, v Bratislave, vidíš? Smart City. To je čo? Tu sa dokonca píše o odstavci 2.
Bytová budova, dokonca nová bytová budova, s viac ako 3 parkovacími miestami pre auta musí mať inštalovaný najmenej jeden nabíjací bod pre elektrické vozidlá. Je to iba minimálne. Na parkovisko pre auta vo vnútri bytovej budovy, ak ide o významnú obnovu bytovej budovy, už aj obnova, dobre, opatrenia obnovy sa musia vzťahovať aj na parkovisko pre auta a elektrickú infraštruktúru budovy alebo na parkovisko pre auta, ktoré sa nachádza v bezprostrednom susedstve bytovej budovy. Ak ide významnú obnovu budovy, opatrenia obnovy sa musia vzťahovať aj na parkovisko pre auta alebo elektrickú infraštruktúru parkoviska. Viete to pre vaše úžasné elektroauta. Takže na báze, čo? No smart. Ako sa špecifikuje pre jednotnú dopravu na báze QR kódu a na peňaženky. Vieš. Následne tu sa píše o tých kabelážach, čo musí byť, akým spôsobom, musí byť dimenzionovaná tak, aby umožňovala súbežné používanie nabíjacích bodov na všetky parkovacie miesta vrátane prenosu dát a elektromerov. Máme to tu, borci? Na prenosu dát a elektromerov. Čo sa píše o tom, keď Milan Uhrík za to takisto Boh postavil v roku 2023, o tým, viete, inteligentný manažer na tom tankovaní nabíjace stanice. Pamätáte sa, ľudia? Treba to ľudia ten čítať článok. A teraz si zoberieť, toto takisto sa týka vašich budov, všetkým možným veciam. Pre každé jedno nabíjanie, či máš na bicykel, či máš na auto. Dokonca, viete, dokonca to platí aj na tie hybridy. Tak čo, nemáš to tam, alebo máš? Je to tam však? Ak pri významnej obnove bytovej budovy nie je uskutočnené zabezpečenie 2 parkovacích miest pre bicykle na každú bytovú jednotku budovy, musí byť zabezpečených toľko parkovacích miest pre bicykle, koľko je primerané k počtu užívateľov bytovej budovy. Takže máme tam 20 bytov, čo prichádza do tej obnovy, tej staršie, takže musí byť tam 20 tých parkovacích miest pre tie bicykle. Máme tu 20 miest, tým pádom minimálne, ja poviem iba príklad, o 4 autička minus. Vidíš, kam pôjdeš s tým autičkom? Môžeš tam mať bicykel však. A tak ďalej. A tu teraz dobre počúvajte. Nabíjacie body podľa paragrafu 8a a 8b musia byť schopné inteligentného nabíjania a určených prípadov obojsmerného nabíjania schopné prevádzky interoperabilným spôsobom. Takže kto má sa druhovia pravdu? Vidíš? Milan Uhrík, prosím ťa, keď z republiku kričiť proti týmto veciam, ja si pamätám, keď Milan Mazurek kričal minulú roku o tých inteligentných veciach však, len či to je vložené keď to totiž bolo hlasenie v Európskom parlamente, nariadenie vlády Slovenskej republiky minulú roku, však Krútko, Huliak, všetci tam v tomto bodu idete a tedy tam odsúhlasili, čo sa týka práve ten projekt, pretože nedávno takisto bolo schválené a vybrali to tie spoločnosti pre tie nabíjacie stanice. Viete, na rýchlostné cesty, všetkým možným, ale už aj tým inteligentným nabíjatním totiž, ale už aj inteligentným tankovaním. A presne teraz to je, každá, ako som písal a kričal, že to musí mať každá bytová jednotka pri domoch, pri bytoch. Už to tu je, máte vložené. Takže prosím vás, kto tu klamal. To je čo? Na významne obnovenú budovu, ak by náklady na nabíjacie zariadenie a vedenie presiahli na menej 10% celkových nákladov na významnú budovy, na budovu, pri ktorej žiadosť o rozhodnutie o stavebnom zámere alebo o zmene stavby bola podaná pred 28. majom 2026, využite slnečnej energie, takisto cez inteligentné tie hlúposti ich, takisto to majú jednoznačne napísané. Takže dotácie, na čo sa môžu poskytnúť, dotácie možno poskytnúť na výskum a vývoj oblasti energetickej hospodárnosti, zvyšenie energetickej hospodárnosti budov, ich obnovu a podporu nových budov s nulovými emisiami. Na poskytnutie dotácie nie je právny nárok. Paragraf 9b. Môže byť iba právnická osoba alebo fyzická osoba podnikateľ. Na dotácie, myslím, áno. Každý žiadateľ môže podať len jednu žiadosť, viac už nie. Nie je možné.
Takže budú preto, už som pochopil, prečo takisto daňový úrad, hej, ten daňovníctvo, hej, živnostníci, podnikateľa, všetci prechádzame na tie digitálne veci, tie daňové systémy, pamätáte sa. Už to je, pretože to vložili. Totiž budú všetko si overovať, ako im to píše, že finančné riaditeľstvo Slovenskej republiky poskytuje ministerstvu zo svojho informačného systému údaje o žiadateľovej osobe, ktorej príjmy sa posudzujú spoločne podľa osobitného predpisu, vrátane osobitných údajov a informácií považovaných za daňové tajomstvo. V rozsahu nevyhnutnom sa na poskytovanie dotácií. Takže každý bude preverený cez digitálne na každú jednu vec. No a teraz si zober, že tieto veci máte schválené takisto. Z 18. septembra 2024, ktorým sa mení doplňa zákon číslo 414 z roku 2012 zbierky zákonov o obchodovaní s emisnými kvótami a o zmene doplnení niektorých zákonov v znení neskôrších predpisov, ktorým sa menia a doplňujú niektoré zákony. Takisto máte tam vloženú 355 z roku 2013 zbierky zákonov, aby ste konečne pochopili, tá digitálna peňaženka. Toto zákonie takisto máte vložené tu 205 z roku 2013 zbierky zákonov, hej, o týchto ďalších trestných zákony. Následne 25 z roku 2025 o tom katastrálnom úrade, ktorý je priamo preplnený s týmito všetkými zákonmi. Takže, ak si zoberieme jedno zhrnutie do jednoho celku, je to všetko prepojené cez hlavný návrh zákona o bankách. Klimatická neutralita. Pochopili ste to všetci do jednoho? Ja si myslím, že áno. Že takto to stačí, tej krátkosti vám vysvetliť veci a teda a teda. Lenže aby to bolo málo. Viete, ten zákon o tým istých kvótach, čo máte vložené o tom ETS 2, tam máte jedno, čo vložené, to si môžete rozprávať, čo chcete. Totiž sa tam píše hľadnej spoločnosti všetko, pretože tie emisné kvóta sa netýka iba rodín domčekov a ďalšie veci, ale že tak sa týka dopravy. My sa to od životného prostredia totiž podľa tohto zákona sa bude znova doplňovať. Totiž tam chlapci vložili to, čo som kriečal pred niekoľkými rokmi, že tie CO2 dane príde aj na leteckú dopravu a lodnú dopravu. Tak sa spýtajte Tomáška Tarabu, pretože toto veci mám jednoznačne a to sledujete veci, právne veci, z rokovania vlády, Slovlexu, všetkým možným veciam. Tak Tomáško Taraba predstavil to, presne na čo sa práve zaviazali podľa programu Refuel EU, to viete, Fit for 55, lebo toto je to nariadenie ETS 1, ETS 2, hej, toto je tá klimatická neutralita, aby ste ľudia pochopili. A takisto tam vkladali, že sa budú platiť CO2 dane na leteckú dopravu. Prosím vás, dovolenkári, koľko zaplatíte potom po novom a tie zákony prejdú? Na tie úžasné letenky, na tieto vaše úžasné destinácie. No koľko? To je čo? Lenže tam sa píše aj o lodnej doprave. Totiž tam akože vyťahli von ako z tohto, čo sa týka tých lodí, nejaké ľadové lode a takisto, čo sa týka tých prístavov a ďalšie formy. Áno, že niektoré lode, ktoré tam budú dovážať niektoré určité produkty, že tam budú platiť CO2 dane, ale sa im zniží iba o 5%. Ostatné výletné lode a turistické lode budú platiť na nich to doslovne CO2 dane, ale 100% dane. Toto je takisto po rokovaní vlády, samozrejme na chvíľku takisto, pretože na Slovensku malo byť už ukončené pripomienkové konanie, aj pri tomto zákone, tej 555 a ide na rokovanie vlády, z rokovania vlády ide kam? Do Národnej rady Slovenskej republiky. Všetky zákony. Takže vedľšie chvíľočku. Tak, číslo 414, 2012 zbierky zákonov o obchodovaní s emisnými kvótami a o zmene doplnení niektorých zákonov. Návrh zákonov sa mení a doplňa, áno. Prekladateľ Ministerstvo životného prostredia Slovenskej republiky ING, MGR, Tomáš Taraba. A práve toto sa píše, to si napíšte do Google LP, lomítko 2025, lomítko 709. To pôjde vás prevedie priamo na ten Sovlex a tam máte špecifikované o tých CO2 daňach. Rozšíriť toto zákona, ktorý tvrdia, že sú proti ETS 2 a tam máte CO2 dane na vaše letecké spoločnosti, na úžasné letenky, na čo ste boli varaným pred niekoľkými rokmi, aj na tú úžasnú lodnú dopravu. Čítaj. Tam tu máš správnu dokumentáciu, pripomienkové konanie, máš tam čierno na bielom. No, to je to. Som čítal.
Takisto zákon, hej, sa mení, mysel do dopravy. To došlo ešte ďalší zákon, ešte bolo predtým schválený ešte datum končenia prekladu 23.12. od energetickej hospodárnosti budov, takisto. Takže opačnom došlo potom nové, úplne nové. Takisto zákon 414 2012 roku zberky zákonov, obchodovanie s emisnými kvótami, takisto PL 2025/259, takisto z dielne Ministerstva životného prostredia Tomáša Tarabu, takisto treba si to otvoriť, naštudovať si. Na to máte, sprievodná dokumentácia, predbežná informácia, to je to, čo bolo tých lodí a ďalšie veciam. Áno, to bolo tam predstavené, tam bolo predtým základné cieľ návrhu. Návrh zákona sa pripravuje z dôvodu neoznámenia transpozičných opatrení v prípade smernice Európskeho parlamentu, lebo tam sme to veci nesnuli. Z 23. roku pod číslom 2023 ako Európskeho parlamentu Rady Európskej únii 2023/958 z 10. maja 2023, ktorým sa mení smernica, jedna tam staršia, letecké dopravy k cieľu únie v oblasti znižovania emisí v celom hospodárstve a ktorom sa primerane vykonáva globálne trhové opatrenia. Následne ďalšie smernice z roku 2023-959, to je to nešťastné, ďalšie. Vytvorí systém obchodovania s emisnými kvótami skleníkových plynov v únii, to je to nešťastné TS a to je ďalšie blbosti. Následne rozhodnutie z roku 2015, ďalej sa doplňa, aby komisia pre modernizačný fond určila aj výšku prostriedkov z modernizačného fondu a teda. Zhodnotenie súčasného stavu, je to toto odhľadom ETS, EU ETS, takže Korzia, a teda sa platňuje, o tie veci, o tom letectve, samozrejme, a to sa píše sekcia zmeny klímy, ochrany ovzdušia, a teda. Toto bolo predstavené, už teraz následne, už je to už aj na rokovanie vlády. To ďalšie. No. Tak, ešte mal som tam inú vec. Takisto pod číslom LP z roku lomítko 2025 lomítko 604 vyhláška Ministerstva životného prostredia, ktorou sa stanovujú kritériá trvalej udržateľnosti. To sú tie cieľe agendy OSN. Dátum ukončenia bolo 28.11.2025, takisto to veci, to som tedy ďalšie už informoval, takisto to je. Žiadosť o posúdenie investičného projektu PVE Maliniec, látky sa píše ako významné investície a podanie návrhu na vydanie osvedčenia na schválenie vláde Slovenskej republiky. Ministerstvo životného prostredia Slovenskej republiky, inžinier ten MGR Tomáš Taraba. Dátum ukončenia prvkového konania je 16.1.2026, dátum začatia bolo 2.1.2026. To asi viete, o čo sa to jedná? Ten kriknul, že je proti všetkému však, nakoniec som tam dal. Takisto mám tu ďalšie veci, ten celý zákon znova sa ide meniť a doplňať. Mysel do dopravy od súdruha Jozefa Ráža, takisto sa ide dávať, čo tam vlastne sa píše. To bolo o tých budovách, čo sme si dneska rozprávali. Predbežná informácia, takže iba pre informáciu dali na pripomienkové konanie. Iba revízia aplikačnej praxe tohto zákona.
že dochádza k ich nejednoznačnému výkladu, hej, takže idú upravovať, aby pre lepší výklad. Dobre, bolci idú. Na ten, čo sa pýtate, na tento zákon, vydržte chvíľočku, kam ho máte hľadať. No. Presne, kvótami toto nie. Takisto sa píše 3. spoločného rokovania vlády Slovenskej republiky a kabinetu ministrov Ukrajiny o stave a ďalších opatreniach v spolupráci s Ukrajinou. Predkladateľ Úrad pospredovateľstva vlády Slovenskej republiky pre plán obnovy a znalostnú ekonomiku Michal Moško na prerokovanie vlády. Ukončenie bolo 23.12.2025 pod číslom LP /2025 /705. Aha, to je ono, hej, to je ten, čo som vám vravel, ten zákon, ešte chvíľku, tak vám poviem číslo. A to je ten vlastný materiál, hej. Pri každom jednom návrhu zákona, keď budete na tú Národnú radu Slovenskej republiky, vždycky je potrebné si otvoriť dôvodovú správu zákona a potom takisto ten zákon, aj návrh zákona. Ale vždycky je potrebné otvoriť si dôvodovú správu, návrh zákona. To obe veci si musíte otvoriť. Na rokovanie vlády vždycky je potrebné otvoriť, hej, návrh uznesenia a vlastný materiál. Vlastný materiál je to návrh zákona, aby ste pochopili. Takže to, aby si každý z vás mohol overiť tento zákon, ako vám poviem. Takže pod číslom, píšte si tu všetci, s veľkým LP, lomítko, 2025, lomítko, 631. Pojete na ten Slovlex, vždycky vám to ukáže na hore na začiatku. Treba si kliknúť na správnu dokumentáciu. Tam máte správna dokumentácia a pripomienky. Vy si kliknete na správnu dokumentáciu a stiahnete si, keď máte tam návrh uznesenia, tam sa akože tam píše schvaľuje vláda aj také veci. Ale vy si slatnete pod číslom 03 vlastný materiál do CX, hej. Kliknete na stiahnuť, vám stiahne a tento dokument sa to dajte vo Worde. Kto vie, si môže totiž dať ako na PDF-ko, hej, nemám to automaticky spraví. Hej, takže to máte a tam treba si to stiahnuť a máte tie veci o tých vašich pasportoch. Následne tam máte tie zákony, hej, tam máte uložený ten zákon. Vy si dáte, proste otvoríte ten zákon, potrebné sa otvoriť vážne. Toto zákone máte tam vložený ten starý zákon 25 v roku 2025, prekvapenie, my si to mali. No a ty musíte ďalšie, ten zákon si potvárať musíte a tie všetky zákony sú prepojené na ďalšie. Hej, tak vy musíte prekladať všetky zákony, nielen, že tam sa to nikdy nepíše, nie. Vy si povedne, vaša povinnosť je
Otvorí si všetky zákony. Najmä tomu, čo sa píše o stavci 2, paragrafu 2, stavec 12, zákona číslo 25, lomitko 2025 zbierky zákonov, strany zákona a zmeny doplnení niektorých zákonov. To je ten stavný zákon. Tento stavný zákon zase je 205, je to iba novelizácia, bola 25. 205 z roku 2023, takisto tento zákon a tento zákony, oba zákony nájdete 25, hej, 2025, následne tu 555 nájdete o tých emisných kvótach. Všetky tie zákony tam nachádzate. Ďalší zákon, máme tomu 205 z roku 2023 roku, stane zákony. Máte ďalší zákon z 1. decembra 2025, rozumiete ľudia aj? Pretože vy potrebujete preštudovať všetky si zákony, nie iba len ten, čo si vymyslíte. Príklad zákon z 1. decembra 2020, to je o energetickej efektivnosti a o zmene doplnení niektorých zákonov, v znení neskôrších predpisov, a ktoré sa menia doplnení niektoré zákony. Tento zákon tiež máte vložený o tej emisných kvótach. Rozumiete, všetky zákony sú prepojené s jedným zákonom a všetky o tých emisných kvótach, všetky, čo sa týka rodinných domov, týchto vecí, energetická efektívnosť, totiž katastrálny úrad, notársky úrad, no proste tieto zákony o notárstve, katastri, tieto všetky zákony idú do tých emisných kvót, hej, o tom zákone tej 414. Takže tento zákon je priamo definovaný práve klimatickej neutralite tohto nariadenia z roku 2021. A toto nariadenie kompletne, ktoré to všetko zhrnuje, pretože to spadá do klimatickej neutrality, je snutý vládnou návrhu zákona o bankách. Práve to cez nešťastné aj tie systémy 305 z roku 11 zbierky zákonov, ktoré boli novelizáciané, to už viete, kedy bolo, o digitálnej peňaženke, o tej povinnosti EUID a 910. Hej, z roku 2014 to nariadenie, a to je priamo, tam sa naše špecifikuje aj EDAS 2.0, frameworku, ako sa píše, digitálne peňaženky na teoretickej podobe EUID. Takže zhrnutie, proste ide sa na QR kódy digitálna peňaženka Európskej únie. A dane, všetkým môže veciam. Inteligentné budovy, inteligentné mesta, inteligentné vstupy, inteligentné energie, inteligentné vykurovanie, inteligentná spotreba energetické energie, nabíjanie, tankovanie, všetkým môže veciam. A teda. Tak si myslím, že to pre pochopenie asi vám to stačilo. Ja sa budem snažiť dať reláciu slovno vysielači Marianom Filom, pretože tam je trošku viacej priestoru. Tam myslím, že máme až na 3 hodiny na to. A tam by sa dali tie veci posunúť vysvetľovať, hej, od A po Z pomaličky. Tak si myslím, že to je všetko pre dnešok. Ja si myslím, že určite to stačí. A ďakujem za podporu aj za túto prácu. Ja vám spracujem ten článok pre to pochopenie ako celku. Áno, budem sa snažiť to spracovať, ale potrebujem na to minimálne 4 dní. Bol by som rád, ten zákon, to je podporné opatrenie organizácie školského zákona, prosím, aby ste to veci to šírili ďalej, milí rodičia. Pretože takisto máte tam povinnosti nového toho očkovania, nepíšte mi tu hlúposti a komentáre, tam nikdy sa nepíše. Jedno paragrafie sa píše po tom očkovaní, záznamovaní cez to e-očkovanie, lenže podporné opatrenie značne sa špecifikuje o všetkých liekoch, všetkými rôznymi spôsoby. Odber biologického materiálu, to viete, to sú tie výtery z prepáčením, značne sa špecifikuje. Takže, milí otecko a mamičky, že vy ste vlastnými vynikmi, že si nechali prijať ten zákon, teraz tie vyníka a chyby nenájdete v druhých ľuďoch, len samých seba. Lebo tie veci tam píšu a píšu. Dobre? Takže ešte raz, prajem vám krásny, príjemný víkend, príjemný dnešný večer, ešte vám prajem. A ja si myslím, že pre to pochopenie vám stačil takýto krátky výklad. Určite áno. Ak doštudoval od inteligentných menáčov, od ktorých vám ešte dal tie veci, mám pripravený ten článok, len som čakal na nejaký iný dokument. Na dokumenty sa musí niektoré objednávať sa totiž a za to sa aj platia finančné prostriedky, bohužiaľ, takže tieto dokumenty vôbec nie sú zadarmo pre pochopenie. Takže nie len tak, ak sa to niekto myslí, že máte webovú stránku. Nie. Niekto si prečíta nejaké znenie, pár viet. Nie je to len tak. A čo sa týka tých rôznych štúdií, opísaných štúdií, tých odborných časopisov, tých svetových uznávaných časopisov, o ktorých rozprávajú aj tí ľavičari, o ktorých rozprávajú, takisto sa za tie dokumenty platí. Buď máte licenciu zaplatenú na 1 mesiac, na 2 mesiace, alebo na 1 rok. Keď máte licenciu zaplatenú iba na 1 mesiac, totiž možné sa ukázať dokumenty iba na 1 mesiac. Viac nie. Buď máte licenciu zaplatenú iba to pre ako ukážku, iba pre seba, ale už nemôžete používať verejne, pretože sa týka autorských práv. Takže musíte si zaplatiť licenciu, dáme tomu na 2 až 3 roky za tie dokumenty a tým pádom aj si zaplatíte, ako čo sa týka autorských práv, že ten dokument môžete zverejniť. Pretože tých dokumentov sa aj ukáže, to je tiež moja oficiálna e-mailová adresa, tam to je totiž, že pod moju adresu, pod mojím menom sa tie dokumenty zverejňujú.
Presne ako to sú rôzne ten žurný, to viete, ten medical, či ak sa to číta anglicky, neviem, takže hej, tam sú tie veci, to sú oficiálne veci. Takže áno, tak to bohužiaľ je. Rôzne takisto ten Národný inštitút, to asi viete, NIH, to viete, to je takisto medzinárodne uznávané. Aj tí, čo rozprávajú ľavičari, pravičari, samozrejme, to sú oficiálne dokumenty. Keď sú tam niektorí autori, dajú sa, ale máte iba abstrakt, ale dokument vám nikto nedá, hej. Takže musíte sa vrátiť na tých autorov, musíte sa s nimi skontaktovať, hej, a už sa tam platí 56 €, 58 € sa platí, no, ako prepočte z tých $, takže za tie licencie. Není len tak, ak si to niekto všetko myslí. Dobre. A tieto veci, čo sa to týka, nerobím sám iba pre seba. Není to ako pre mňa, je to pre každého z nás, lebo tieto všetky veci sa týkajú aj mňa. Áno, či sa týka, dáme tomu, QR kódov, hej, digitalizácie, proste tej slobody. Dáme tomu, pretože CO2 daň sa týkajú dokonca aj konzumácie mesa, to asi viete, tých sadných výrobkov, všetkým možným veciam. Tam dáme ešte ten zákon o výrobkách, tam budete mať napísané, ako sa budú kupovať výrobky. Je to cez výkano peňaženku Európskej únii, však pán Uhrik, je to tak? A dokonca sa tam ešte píše čierne na bielom a ešte hrubé vyznačené, že bude to fungovať na báze QR kódu, ako sa bol použitý skôr pásmy počas COVID-19, 2020 až 2023. Je to tak, pán Uhrik? Tam sa doslovne píše. Výrobky budú jednoznačne každému umožnené, totiž aj bývanie, samozrejme stavby, ďalšie veciam, len či na to budete mať peniaze. To už je otázne. Asi nikto, že? A to sa týka oblasti tých stavných výrobkov, pretože tam jednoznačne preferujú sa žiadne tehly, nič absolútne. Hoci ako sa píše o tých stavbinách, tam sa píše, budú mať umožnené, ale majú preferovať, čo sa týka kódy a ďalšie tie možnosti, klimatickú neutralitu, doslovne sa píše, poskytovať viacej výrobky tých klimaticky neutrálnych, viete, tie žiadne tehly a ďalšie veciach. Tak sa doslovne píšu. To je čo? Takže každý výrobok, ako som vravel, všetko pôjde na QR kódu. A takisto oblasti potravín, to už asi viete však, že aj takisto do tých veciach. A dokonca aj od kapitána Danka ten úžasný zákon o tých regáloch hmyzu. Vidíte? Všetko je to súčasť plánu hry. Nie je to krásne úžasné? Je. Takže krásny večer. Ja si myslím, že toto veci vysvetlené stačilo vám v krátkosti. Ešte raz ďakujem vám za pozornosť. Krásny príjemný večer. Prosím, bez infarktov, samozrejme. A konečne začal sa pýtať samých seba a doma, v rodinách, s tými kruhu, priateľov, také, čo s tým chcete urobiť. Dobre? Ale nič skôr. Ďalší zákon 355 z roku 2007 zbierky zákonov, keď si to napíše toto číslo, napíše si na tomto na www.nosenslovensko.online, máš tam napísané kompletné názov a znenie toto zákona. A vidíš tam, že máš tam napísané, že je to právne záväzné akty sú takisto pre každého jedného starostu, že je plne vyhlásiť nejaké biologické stavy a bum, aj cez digitálne veci, ako je EUID a e-očkovanie. Karantény, všetky možné veci, pretože ten zákon spada do 153, ktorý je prepojený priamo z novelizáciou školského zákona. Tak si všetci poďme zatleskať, radujeme sa a čakáme. Tak pekný večer.